tomto výklade sa budeme zaoberať manželstvom pani Marty a pána Jána. Pozrieme sa na to, ako sa im bude dariť a čo vlastne ich čaká, alebo teda akým spôsobom sa bude uberať ich ďalší manželský život. No, vyzerá to veľmi pozitívne. Pani Marta je žena, ktorá je veľmi cieľavedomá, pracovitá, usiluje sa zvládať všetky domáce povinnosti, aj tie pracovné, a v každom prípade vie byť oporou svojej rodine, svojmu manželovi. Manžel je zase človek, ktorý síce toho veľa nenahovorí, rád má skôr taký ten stabilný, pokojný život. No ale pani Marta má energiu aj za ňoho a dokáže veľa vecí nielen teda rozhodovať, vybaviť, zariadiť, ale urobiť aj za svojho manžela. Takže toto je osoba, ktorá je veľmi činorodá, aktívna, vždy je pripravená v živote čeliť novým a novým prekážkam a novým výzvam, aj keď niektoré veci v jej živote neboli celkom jednoduché. A cesta ku šťastiu bola poznamenaná nielen teda prácou, ale aj takým tým dlhodobým úsilím. Karty poukazujú na to, že síce pani Marta má veľmi veľa energie, ale bolo by vhodné, aby venovala dostatočnú pozornosť aj svojmu zdraviu, aby odpočívala, pretože už nie je veľmi mladá, ale je dôležité naozaj tam aj sa venovať teda svojmu zdravíčku, odpočívať a radiť sa aj s radami lekára, pretože karty poukazujú na celkovú takú únavu, vyčerpanosť, ale aj niečo, čo sa s ňou už vlečie dlhší čas a táto choroba by mohla vážne ohroziť jej ďalší nielen teda vzťah s partnerom, ale aj ďalší život. No, pán Ján je človek, ktorý, ako som spomínala, že je stabilný, má rád tú svoju rodinnú pohodu, dobré jedlo, posedenie pri televízore, občas si prečíta nejaké tie knižky, prechádzky v prírode. No a s pani Martou sú spolu dlhé roky, zatiaľ to nevyzerá na žiadnu nejakú takú zmenu. Vychovali spolu deti, majú vnúčatá, rozumejú si. Taká akoby klasický prípad rodinného života, ale všetko vyzerá dobre, aj keď tam síce ešte môžu byť nejaké problémy, skôr takého zdravotného charakteru. Je tam aj príliv financií, prísun pozitívnej energie. A vyzerá to tak, že pani Marta ako taká bojovníčka bude aj ďalej bojovať so všetkými prekážkami a nástrahami života a zvládne všetko úspešne. Je nielen teda výbornou matkou, ale aj výbornou manželkou, babičkou a je to žena, ktorá je do koča a do voza, vie sa postarať o všetkých, ale jediné jej ale je také, že nevie povedať nie a na seba myslí až potom, čo vyplní želania všetkých ostatných a nakoniec myslí až na to, čo prospeje jej. Takže trošku obetavosti, alebo teda trošku ohľaduplnosti zo strany jej okolia voči nej samej by jej neuškodilo. A ona by sa mala naučiť niekedy povedať aj nie. Takže naučiť sa toto a má tam ďalší predpoklad spokojného rodinného života. Partner, vyzerá to, že zostarnú spolu a ich nejaký ďalší vývoj toho partnerského vzťahu bude samozrejme tým pozitívnym smerom, ale žiadne nejaké veľké zmeny ich tam nečakajú, takže viac menej ide o stabilný dlhodobý partnerský vzťah.